Mám troška taký pocit, že v tomto veku už vás nikto nerád počúva. Ako keby, neviem, či to je tým, že sú veľmi múdri na tých počítačoch, alebo ja neviem, už ich nebaví, čo z histórie, toľko je vo mne ešte veci, čo som prežila. Len také povstanie, keď sme v hore boli s mojím tým najstarším synom, mal 13 mesiacov a to plienky neboli, strava nebola, mlieko nebolo. To bolo, teraz sú všelijaké plnotučné mlieka, také náhrady, ale podľa toho ja to veľmi neuznávam a obžili sme aj vtedy, aj za vojny, chvála Pánu. Tak si myslím aj na tých mojich rodičov, ako ma viedli ku všetkému, a hlavne k literatúre, lebo môj otecko bol matematik, fyzik a robil doktorát zo slavistiky, napísal knihu doktorandskú o Andrejovi Radlinskom. Mám to všetko tu odložené, no toho sa ešte neviem zbaviť, lebo je to všetko s venovaním, ale tak uteká čas, že ja som ostala sama. Mám kopu rodiny, keby sme sa zišli všetci, tak je nás celá hrba. Ako fenomén, fakticky, keď sa človek narodí, to je ten život. A ako človek vlastne žije ďalej, speje vlastne bližšie k smrti, končí to smrťou. Mojim vnukom, keď sme tak niekedy, čo sa stáva, síce pri nejakých príležitostiach, že majú meniny, narodeniny, alebo čo, sem tam niečo môžem utrúsiť zo seba. A poviem vám to, ja mám reálne gymnázium, mám vysokú školu, slovenčinu, francúzštinu, a na to, čo sa teraz deti neučia, ale jedno také, čo ma tak veľmi upútáva celý život, je takéto heslo latinské, znie: Quid agis prudenter agas et respice finem. Čokoľvek vieš robiť, múdro rob a predvídaj koniec. Čiže nemali sme ani auto, ale mali sme 4 kolesá a to boli tie naše deti. Tie 4 kolesá nás dobre ťahali a veľa, keď som mala 2 na vysokej škole, musela som deliť peniaze, aby nám na 4 razy poslať im. Lebo výplatu sme mali nie raz mesačne vtedy, ale 2 razy. Čiže z toho sa nedalo poslať z tej polovičky môjho muža a z polovici môjho. A ja som išla neskoro robiť, lebo keď zavreli môjho manžela, vtedy môj syn maturoval, Rastislav, mal 17 rokov, bol samý jednička stále, aj s červeným diplomom a všetci hrali na klavíri a tak ďalej, no.